kde na tejto planéte sa nachádza tajné miesto, ktoré ukrýva raj. Veríš, že to miesto existuje? Ak pocítite túžbu, ukáže vám smer. Leonardo DiCaprio. Vieš plávať? Dúfam, že hej. Utopený v ilúziách, ktoré zmyslu života dávajú nové meno. Pláž, taká nádherná, pohltila všetky moje zmysly. Ja dnes nezomieram! Pláž v sobotu o 20:35 na Pluske.